Čaute, je tu s vami Haver a dneska idem do školy, máme branko. Tu vidíte, idem preliesť plot, tu mám psíka. Takže, lebo nestíham do školy momentálne je 7:50. Takže ja sa ponáhľam a hlásim sa opäť škole. Takže čau, je tu s vami Haber, som tu aj s Kikom a akurát ideme zo školy na obed a potom sa uvidíme znova, keď budem s Kikom na zastávke. Takže zase čaute. No, spravím si aj ja doma palitu. Takže čaute, som tu zase. Teraz aj pribudol Chriso, Kiko tu už bol a ešte je tu Reny. A ideme na zastávku a tam sa zase uvidíme. Čaute, ideme do jednoty a trošku vás schovám. Už tu není Chriso. Čau. Nemôžu si našimnúť. Čo si ideš kúpiť, Kiko? A to ešte ani ja sám neviem. Tak, Kiko nevie, čo si ide kúpiť. Ja si vás nastavím. Vieme malnovkami. No, takže... Ale nie, naozaj. Kiko nevie, čo si má kúpiť. Čo si mám kúpiť? No čo si mal kúpiť? No, a ty čo? Takže... Asi ešte raz. To volá, čo si kúpi. Nevie čo? Kúpi čokoládku, ha? A voda je. Figaro si kúp. Figaro. Asi nechať smeriť. Aby si nás nevšimli. Kúp si túto, kde jeden kus chýba. A to keď volakomu pošleš, tam ti ukáže, pošleš a volakomu dojde normálne do stránky, dojde list, tam bude také malé vrecúško, jak na makách. Ale to nie sebe kúpujem. Moja mama s otcom majú dneska výročie. Tak a ja mám takéto. Za 2 eurá. A tam 3. Ja som si to možná. No, aha, takéto im kúp, Kristián. Takéto? Za euro 49 im toto kúp. Ukáž sa tam. Ale to netreba. Ja som takéto kúpil rinúka, som to prída za 2 eurá. Hej. A to vieš, každý má inak. Dobre, ja to vidím. No vyplať to, počkám s tebou. Neviem, vyplácať. No, ale ja mám ešte. Kúpiš u vás. Keď je pravda, tak umrem. A naozaj vo Veskách bývajú 5 eur. Môj tréner z Učína, keď tam každý kúpe kartelu. A ty už nechodíš tvojho trénera, no? Nechodí. Nevedia, že je zapúka. Asi sme sa prezradili. Ukáž sa na predavačku. Taká Godzilla. No, nemôžeme urážať Godzilla. Môžeme, Ujko dáva. Musíme čaká. No asi už jedna vie, čo sa jedná. Len 2 eurá máš, Kiko. Táto čo je, keď ti vystane, kúpiš mi? Žuvačky. Treba kúpiť turbulent. Ale áno, no toto kúpiť sa bude centové. A keď vystane iba 30 centov. Pozor, drsný tovar. Pozrite na ňo, čávo. Má kľúče od bicyklu. Od bicyklu. Máme sú drsné ponožky. Silonky, kondómy, to čo všetko možno. Ukáž na tie kondómy. Nie, tam sú tá petinko. Autobus, kedy ti ide autobus? Som to stojí 2 eurá. To je veľké balóny.
Je ich tam opäť viac a hneď zastávajú 2 eurá. No našťastie už ideme. Ale dopredu a dopredu. Takže to sa tam ostali ľudia, potom máme teda, no, že kde lebo ideme, neviem, tam on tak ide na oče. Alebo že kam ideme, rovno. Koľko bude trvať cesta? Neviem. No lebo, no. Ideme. Máme ich. Ale kurva videnia. Kiko, koľko máš? 20. Ale to mi ani čokoládu nevychádza. Dobre, za chvíľu sa uvidíme. Čaute. Takže som tu zase. Ideme domov. Prešiel kamión. Ďalší kamión. Teraz prejde ďalší kamión. Takže ideme domov. Za chvíľu musím vypnúť video, aby ste nevedeli, kde bývam. A vopred sa ospravedlňujem za to, že v tej jednote som veľa takú videa spravil reklamu. Pokúsim sa dať cenzúru, pokiaľ to pôjde, ale neviem. Takže vypínam video, vidíme sa u mňa v izbe. Takže už sme skoro doma. Vidíte, už som na mieste ako v prvom videu, takže nebudem hovoriť kde, ale už som doma a môžeme ísť do izby. Takže no, kamera tu je. Takže sestra si myslela, že kamarát došiel. A to si len ty, no. Teda vy. Takže zapneme počítač. Učebnice. Dneska sme mali to bránko. Takže toto videjko by som už ukončil, bolo to len také videjko, aby ste vedeli, kam chodím na školu a len také videjko, taký random vlogik o ničom. Takže čaute a lúčim sa s vami. Takže čaute, predošlé video, keď sme boli v jednote, mi nejako nevyšlo a náhodou keď som si dával kameru, tak som ju náhodou priblížil a celé video je tak trošku špatné, nesúďte ma za to. A takisto aj to video, vlastne to druhé som vymazal, ale fakt sa vám ospravedlňujem za to predtým. A týmto by som už nádobro ukončil toto video, takže čaute.